Budulinkovi. Žili raz jedna babka a detko a tí mali svojho Budulinka. Od jary do jesene odchádzali babička s detkom každý deň pracovať na pole či do lesa a Budulinka nechávali doma samého. Vždy mu ale kládli na srdce, aby bol poslušný a nikomu neotváral. Jedného dňa sa babička s detkom opäť vybrali za prácou na svojich poliach. Babička pri lúčení Budulinkovi ešte povedala: Navarila som ti na dnešok hrášok. Viem, že ho máš zo všetkého najradšej. Buď tu dobrý, nikomu neotváraj a my sa čoskoro s detkom vrátime. Budulínek všetko odkýval a keď za babičkou zaklapli dvere, išiel sa hrať. Čoskoro ho prepadol hlad a šiel si zjesť hrášok, čo mu babička navarila. Len čo sa doňho pustil, objavila sa za oknom ryšavá líščia hlava. Líška hneď spustila: Budulínek, daj mi hrášok, povozím ťa na chvostíku. Ale Budulínek sa deliť nechcel a aj tak nesmel nikomu otvoriť. Líška však kňučala a prosila, na dvere klopala, až Budulínka presvedčila. Hrášku sa už prejedol, tak išiel pomaly ku dverám a uvažoval, že otvorí. Líška prefíkaná vycítila svoju šancu a znova sladko sľubovala: No tak, Budulínek, daj mi hrášok, povozím ťa na chvostíku. Pôjdeme po lavici, pôjdeme po izbičke. A Budulínek otvoril a vpustil líšku dnu. Tu máš ten hrášok, zjedz ho, ponúkol jej. Líška hrášok zhltla na to tata, vysadila si Budulínka na chvost a behala s ním po lavici. Behala s ním po izbičke, potom vybehla na cestu. Z cesty na lúku, z lúky do lesa a šup do líščej nory. A tam s ňou zostal Budulínek lapený. Keď sa babička s detkom vrátili domov, našli dvere otvorené do korán, ale Budulínka nemohli nikde nájsť. Babička nariekala a nariekala. Detko jej podal najprv vreckovku a potom bubienok. Nenariekaj, babička, a vezmi si ten bubienok. Ja si vezmem husličky a pôjdeme Budulínka hľadať. Detko si k husličkám pribral ešte vrece a šli. Dlho ho hľadali, až ich pátranie zaviedlo do lesa. Ako kráčali okolo líščej nory, zdalo sa im, že počujú Budulínka, ako tam vo vnútri v nore plače. Hneď obaja vedeli, čo robiť. Babička začala bubnovať na bubienok a detko hral na husličky. Do toho obaja spievali: Máme doma husličky a pekný bubienok, v nore sú 3 líštičky a náš Budulínek. Stará líška vyspávala po obede a ten krik ju vyrušil. Celá rozmrzená sa prebudila a poslala mladú líšku von. Choď a odkáž tým fidlikantom, nech s tým muzicírovaním okamžite prestanú, že chcem spať. Len čo mladá líška vystrčila z nory ňufák. Detko ju chytil a strčil do vreca. A začali s babkou znovu hrať a k tomu spievať. Máme doma husličky a pekný bubienok, v nore sú 2 líštičky a náš Budulínek. No ale to snáď nie je pravda, tak oni nedajú pokoj. Rozčúlila sa ešte viac stará líška. Potom vyslala svoju druhú mladú líšku von s odkazom: Odkáž tým hudobníkom, nech idú láskavo hrať inde, aby som sa konečne mohla vyspať. Druhá mladá líška vykukla z nory a chcela odovzdať odkaz, avšak detko nezaháľal, chytil ju a rýchlo strčil do vreca. A s babkou sa zase dali do hrania a spievania. Máme doma husličky a pekný bubienok, v nore je 1 líštička a náš Budulínek. Takže ja sa dnes nevyspím? Rozčúlila sa líška a celá nahnevaná vybehla von. Chcela hneď tým rádoby muzikantom vyčítať, že jej rušia spánok, ale než vôbec stihla vypustiť hlásku, už ju chytil detko a strčil do vreca k ďalším 2 líškam. Detko vrece so všetkými 3 líškami zaviazal a potom im vyprášil kožuchy poriadnou vetvou, aby im dal na pamätnú. Až potom vrece rozviazal a líšky vypustil von. Tie uháňali preč, ako by im tie vyprášené kožuchy horeli. A už zostávalo len vytiahnuť Budulínka z nory. Budulínek babku s detkom objímal a pritom sľuboval: Na moju dušu, už nikdy sa nenechám oklamať lákavými rečami žiadnej zradnej líšky. Nehnevajte sa na mňa, prosím, a odpustite mi. Babka s detkom boli tak radi, že ho našli,
že mu hneď odpustili. Navyše na ňom spoznali, že tentokrát mu to môžu veriť. No a odvtedy žili babka s detkom a Budulínkom spokojne vo svojej chalúbke a žiadna ryšavá líška sa už k ich obydliu nikdy nepriblížila. Veď ono sa to po celom kraji roznieslo, ako by s nimi detko zatočil. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala a keď zazvonil zvonec rozprávke, bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.